Hovorím, že chod do nastavení. Sivá ikonka s ozubeným kolieskom. No ja tam nemám také. Jediný mobil na svete, ktorý nemá nastavenia. A akurát u môjho otca skončí. Vieš, a ty sa, jak nemá, musíš tam mať. No ne, sivá ikonka, ozubené koliesko tam je. Myslíš ten Mercedes? Čo? Tak som otvoril mobil, pozrel som sa na nastavenia a normálne to ozubené koliesko má 3 ramená, takže vyzerá jak značka Mercedes. A teraz mi povedzte, kto z nás dvoch je kokot?